Tak ako sa ti páčilo? Úžasný zážitok a musím povedať, že to úplne že až prečilo moje očakávania. Som veľmi rád, že som sa toho kurzu zúčastnil. A čo ty? Mne sa tiež veľmi páčilo. Vôbec neviem, ako prešlo 12 dní. Uh-huh. Aj keď som bol 12 dní od rodiny, som býval v inom meste ako bol kurz, ale vôbec mi to nevadilo, lebo tá atmosféra, ktorá bola tu, bola už nie priateľská, ale skôr rodina. Takže výborná skupina, výborný kurz, vynikajúca lektorka a som rovnako naštartovaný, že ideme do toho. Vnímam to úplne rovnako, že ten celková tá atmosféra bola, že skvelá, skvelí lektori, či už Silvia s Tomášom a skvelí ľudia sa tu stretli, veľmi šikovní, myslím. A coaching si myslím, že dokáže celkom otvoriť tú myseľ človeku, tak troška a porozmýšľať viac o veciach. A hlavne sa teším na tú pomoc ľuďom v mojom okolí a, alebo možno aj v práci. Čo sa ti najviac páčilo z celého kurzu? Máš taký nejaký moment? Veľmi sa mi páčili nad rámec kompetencií kauča, alebo teda tých pravidel, čo to coaching je, aj tie psychologické témy. Veľmi to bolo zaujímavé. A celkovo ten koncept toho, že to bolo skoro všetko z praxe. A tá prám to Silvia rozprávala. A mám rád aj tie školenia, alebo aj keď ja školím praktické veci, čo ti dajú niečo do života. Teóriu sa človek naučí, ako sa hovorí. Toto sa mi veľmi páčilo, tá prax, tá psychológia prepojená na coaching. Skvelé témy. A množstvo nových informácií, ktoré som sa dozvedel. Hej, tá psychológia a tá praktická ukážka toho, co hovorí, ja si z toho veľa odnášam ako otec a manžel do toho života, práve z tých psychologických, práve na takých aha momentov, ktoré tu zazneli a tých technik, ktoré sa dejú v každom dennom živote okolo nás a vôbec o nich netušíme a na nich spadáme. Takže toto bolo super, že bolo to o tom coachingu, ale bolo to posunuté tá hranica úplne niekde inde a všetko, čo s tým coachingom vlastne súvisí. Ja to zatiaľ ako rodič neviem až tak posunúť, keďže môj syn má 3 mesiace, ale veľmi sa teším na prácu práve v tom business coachingu. Tým, že som v takej sféry obchodníckej, tak ten business coaching je to cesta, respektíve pre mňa taký ďalší krok, spraviť si ACC titul a venovať sa tomu coachingu úplne profesne. Business coaching láka aj mňa, tiež som z podobného prostredia v podstate, takže verím, že aj ja sa dostanem aj k business coachingu. Ale tie rozhovory, ktoré sme tu mali, aj tie skúšky coachingu medzi coachami mi ukázali, že aj ten life coaching je celkom zaujímavá vec a určite dokáže tým ľuďom pomôcť. Takže teším sa na obe formy, dá sa povedať. Super. Je úplne skvelé, že takýto zážitok si vie ktokoľvek dopriať a ja úplne, že všetkými 20 by som povedal, odporúčam niečo takéto pre ľudí, ktorí chcú pre seba niečo spraviť, ktorí chcú pomáhať možno ľuďom vo svojom okolí, respektíve chcú ich viesť, nájsť, vyriešiť ich problémy, tak je to úplne, že skvelá cesta možno ako začať prísť na takýto kurz. Určite. Ja som veľmi spokojný, že som tu prišiel a že som si jednak našiel čas a investoval teda finančné prostriedky do tohto kurzu. Odchádzam len na budení a plne vedomosti, takže absolútne neľutujem, že som tu. A teším sa na pokračovanie, tak ako si aj ty povedal, že posunieme tie naše vedomosti, tie schopnosti koučovať si zase ďalej, možno nejakým ďalším kurzom, ale určite aj tou praxou. Tak. Ideme na to. Ideme na to. Tak poďme.